Prvý e-salón pod Tatrami pokračuje ďalšou talk show a máme tu našho vzácneho hostia, pána magistra Igora Vzoša. Pekne vás vítam, dobrý večer. Dobrý podvečer všetkým. A pán Igor Vzoš je predsedom predstavenstva Slovak Smart City Cluster, je poslancom mestského zastupiteľstva v Poprade a je poslancom Prešovského samosprávneho kraja. A teda má pre nás veľmi zaujímavú tému, a to je Smart City, ale skúsme teda niečo povedať, Smart City Cluster, čo to vlastne je, aby ľudia teda pochopili, nie každý možno vie, čo to je, tak skúsme sa na to tak podrobnejšie pozrieť. Ďakujem za slovo. Možno skôr ako hovoriť o Smart City Cluster, začal by som s tým, čo je to koncepcia Smart a prečo vlastne vznikla. Prečo o nej dneska toľko hovoríme, lebo je to naozaj veľká téma a tá téma bude väčšia a väčšia ešte v ďalšom programovom období. Svet sa nachádza naozaj na takom rozhraní všelijakých zásadných problémov, ktoré priniesla moderná doba a technológia. Jednou z tých tém je klimatická zmena. Znamená to, že tá klimatická zmena je tu prítomná, to všetci vieme. Po roku sme nemali zimu, dúfam, že budeme mať leto. A či je to dôsledok ľudskej činnosti alebo nie, ťažko dneska toto hodnotiť, ale z istotou vieme, že svet sa otepluje a že je to spôsobené aj obrovským množstvom CO2 vo vzduchu a časť tejto CO2 produkujú automobily alebo doprava samotná, časť priemysel, časť domácnosti a ľudia samotní. Znamená, smart je jednou z odpovedí na to, ako túto problematiku riešiť. Je to v princípe záležitosť viacerých oblastí, netýka sa to iba dopravy, týka sa to vzdelávania, týka sa to sociálnych vecí, týka sa to samotných úradov v meste, týka sa to celej oblasti života a je to o prepájaní rôznych oblastí a rôznych získaných dát a na základe tých kvalitných dát sa dobre rozhodujú o tom, ako postupovať ďalej. Jednoducho mesta v budúcnosti sa budú viac a viac zaniknovať. Všetci cítime a vidíme, že so životným prostredím to nevyzerá dobre, že sa nám v mestách kúria zápky, že s tou dopravou je to zle, s parkovaním je to zle, so samotnou zeleňou je to veľmi zle, že máme v krajine málo vody a na toto všetko reaguje práve táto smart koncepcia. Smart koncepcia vychádza zo štatistík, z dlhodobých pozorovaní, ako sa správajú ľudia, ako vlastne, aká je doprava a dopravná situácia a tak ďalej. Pojem Smart City znamená naozaj veľmi veľa, je to obširný pojem. Skúsme to teda vysvetliť ľuďom, čo je to Smart City. Ja naozaj nepoznám ďalšiu otázku, ako na toto odpovedať. Chcem to veľmi zjednodušiť. Smart City nie je technologická záležitosť. Smart City je o kvalite života každého z nás a Smart City iba využíva technologické nástroje na to, aby sme sa mohli lepšie a zodpovednejšie rozhodovať. Hlavne ľudia, ktorí riadia mesta, ktorí riadia kraje, ktorí riadia túto krajinu. A keď budú mať kvalitné zdroje dát, keď budú mať dobré odpovede na dobre položené otázky, ktorí sa vedia dobre rozhodnúť. Či poslanci, ministri, primátori, starostovia. Toto je veľmi, veľmi dôležité, aby sa zodpovedne rozhodovali, lebo tá budúcnosť je z veľkej časti v našich rukách. A dobre sa rozhodnúť znamená mať istú víziu, pozerať sa nie rok, dva alebo 4 roky dopredu, čo je iba volebný cyklus, ale pozerať sa dopredu 20 rokov. Lebo niektoré cykly v prírode nie sú také krátke, sú naozaj veľmi dlhé. Skúsme vysvetliť, čo je to Smart City Cluster? A čomu sa venuje Smart City Cluster? Čo je cieľom? Smart City Cluster vznikol ako platforma alebo pôda, na ktorej sa stretli mestá, kraje, akademická pôda, to znamená Slovenské univerzity a Slovenské technologické firmy. Znamená, tam sme si povedali, poďme niečo urobiť, aby sme zvyšovali postupne kvalitu života. Znamená, samotní politici to nedokážu, potrebujú mať na to múdrych ľudí a tí sa práve nachádzajú na univerzitách, ale samotné realizácie dokážu urobiť kvalitné technologické firmy. Tak by som to iba v také malej skratke zhrnul. Samozrejme, celý ten proces je oveľa zložitejší. Ale princíp je ten, že niekto niečo vymyslí, niekto niečo vyrobí, ale vo finále to používajú ľudia a
celkový záver je zvyšovať kvalitu života ľudí. Technológia sama o sebe nie je podstatná, ale to, ako kvalitne žijete, ako dlho, ako zdravo, toto je to dôležité rozhodnúce. Takže toto je podstata smart koncepcie. Je vašim cieľom ovplyvňovať samosprávy, vo všeobecnosti verejnú správu, aby teda postupnými krokmi dospeli k tomu, aby sa každé mesto na Slovensku stalo smart city? Neviem, či sa to podarí každému mestu, ale väčšie mesta by túto ambíciu mali mať. Musím povedať konkrétny príklad. Na Slovensku v dôsledku mikročastíc, to sú mikročastíce na úrovni PM2,5 a menej, umrie ročne okolo 4000 ľudí. Tieto mikročastíce sú tvorené spaľovaním tuhých látok, napríklad dizelové motory tvoria tieto mikročastíce. A keď si to rozmiete na drobné, tak v prípade takého mesta, ako je Poprad plus minus, je to ročne 40-50 ľudí, ktorí zhodnú dôsledky toho, že máme veľmi nekvalitné ovzdušie a my sa môžeme tváriť, že ho máme, že žijeme pod Tatrami, ale to ovzdušie kvalitné nemáme. Jednoducho nedá sa uzakvoriť nejaký okres, že je to super, lebo sú tu hory, asi tie prúdy vzduchu prinášajú zo všetkých strán jednoducho tieto nečistoty a v rámci Európskej únie patríme ku krajinám, kde máme to ovzdušie naozaj veľmi, veľmi nekvalitné. Časť toho ovzdušia je znečistená práve dopravou, znamená v tomto prípade predovšetkým dieselové motory produkujú tieto mikročastice a keď na to chceme reagovať, tak napríklad elektromobilita je správna reakcia na to, ako dostať zo vzdušia časť týchto mikročastíc, ktoré preukazateľne škodia ľudskému zdraviu, dokonca zabijajú. Ale keď hovorím o elektromobilite, tak tie auta treba kdesi navíjať, a zase je dôležité, aby elektriku pre tieto autá nevyrábali uholné elektrárne. Znamená, aby čo najviac energie pre tieto autá bolo z obnoviteľných zdrojov. To je ďalšia veľká téma, ktorej sa venuje smart. Klimatická zmena. Aké sú dôsledky klimatickej zmeny? Veď som už spomenul, v Poprade dopestujete hrozno, dopestujete broskyne, dopestujete marole. Pár desiatok rokov dozadu ste tu dopestovali jablka a zemiaky. Jednoducho toto je tá viditeľná časť a to je, by som povedal, že tá príjemná časť klimatickej zmeny. Že máte na záhrade Poprade kvalitné ovoce, ale tá ďalšia je veľmi teda nepriaznivá a to sa odráža práve v tom, že je výrazne menej zrážok a keď sú, tak sú veľmi prívalové. Znamená, že máme viacej povodní, v zime nemáme sneh, pôda si neoddychne, v lete máme obdobia, keď sú tropické teploty a nie sme na to zvyknutí v rámci tejto časti Európy a sveta. Takže patrí do tejto témy aj zadržiavanie dažďovej vody v krajine. Môžeme túto stránku vlastne zahrnúť do smart city? Jednoznačne áno. Toto opatrenia, ktoré musím to zase povedať na konkrétnom príklade, keď sa postaví nové nákupné centrum ako toto a pred tým centrum sa postaví parkovisko, tak všetka voda, ktorá na to parkovisko spadne, ide do kanálu, ide do čističky a ide do rieky a tá rieka sa vylíva kdesi ďaleko do mora. Oveľa lepšie by bolo, keby sa táto voda, ktorá padne na toto územie, zadržala v tomto území. To je veľmi, veľmi dôležité, lebo tá voda tu potom chýba. Máme obrovské plochy, ktoré sú vybetonované, vyasfaltované a veľmi veľa tej vody sa iba odparí a odpovíde preč. Na tá voda to chýba už dlhodobo a keď sme sa ešte pár desiatok rokov dozadu chválili, že sme krajina, ktorá má obrovské zásoby podzemnej vody, tak to už dávno nie je pravda. Tej vody je výrazne, výrazne menej a na čase sme už začali veľmi hospodárne narábať. A zase existuje veľké množstvo smart opatrení, keď neviem takto, ale smart sa napreložiť ako inteligentné opatrenia, ktoré nám dokážu vodou šetriť, dokážu nás čas upozorniť na to, že čo si v systéme nie je v poriadku, že tá voda kde si uniká, že treba zasiahnuť. Ako sú na tom slovenské mesta? Ste človek, ktorý tieto veci sleduje a ktorý je odborníkom v tejto oblasti? Najlepšie asi poznáte Poprad. Ako je na tom Poprad konkrétne a ako sú na tom ostatné mesta? Ktoré mesto sa snaží priblížiť smart opatrenia k tomu, aby sme chránili viac naše životné každá vec začína dobrý plánom. Keď chcete postaviť dom, musíte mať dobrý projekt, stavebné povolenie, množstvo vecí absolvovať a potom môžete reálne niečo postaviť.
A keď máte ten projekt kvalitný, tak v rámci projektu počítate s množstvom vecí, ktoré vás potom pri samotnej stavbe neprekvapia. To isté platí o budovaní inteligentných miest, znamená, musíte mať dobrý plán. A v tomto prípade mesto Poprad už v 2016 roku má takýto plán a je bolo jedno z mála miest v rámci Slovenska, ktoré ho malo, ale dnes vidím, že veľa slovenských miest ako sa obracia týmto smerom, či je to hlavné mesto Bratislava, Nitra, Trnava, Trenčín. Sám tieto mesta navštevujem, pre niektoré z nich pracujem, robím konzultačné služby, takže vidím, že je veľký záujem o túto tému. A tá téma bude o to zaujímavejšie, že v budúcom programovom období, keď na Slovensko vidí 10-12 miliard eur z Bruselu, tak možno 50-60% týchto zdrojov pôjde práve do smart koncepcií, pôjde do enviro problematiky a do energetiky. A to sú tak veľké zdroje, že na celú túto schému sa tieto mesta musia pripraviť. Nemôžete do toho skočiť novými nohami, ale musíte mať naozaj dobrý plán. A dnes je obdobie, keď si tieto mesta, tieto plány pripravujú. Čo robíte v záujme toho, aby čím viac miest malo takýto plán, aby boli odborné, fundované, aby boli hlavne efektívne? Čo robím? No, pre všetkým z pohľadu predsedu predstave sa Slovak Marcin Plastra chodím a edukujem na štyri konferencie. Minulý rok mám za sebou asi 20, možno vyše 20 konferencií, na ktorých som prednášal a hovorím dookola, opakujem, edukujem, vyučujem, presviečam pre niektoré mesta tvojím tieto koncepcie. V rámci Plastra máme expertnú skupinu, vyše 20 expertov, naozaj vysoko vzdelaných, šikových ľudí, ktorí vedia tieto plány urobiť a toto tvoríme. Momentálne robíme pre mesto Trenčín, chceme to robiť pre kraje, vystajú sa do toho ďalšie slovenské mesta. Ďakujem veľmi pekne. Je niečo, čo by ste ešte chceli doplniť a povedať našim návštevníkom? Iba jedno malé posolstvo, že čokoľvek chceme jednoducho zmeniť, začneme u seba. Či začneme iba drobným separovaním odpadu doma, už v tej chvíli niečo pre tú prírodu robíme a toto je veľmi začať u seba. A čím viac ľudí u seba začne, tým rýchlejšie sa dostane nejaké zmeny. Ďakujeme pekne. Rozprávala som sa s pánom magistrom Igorom Zošom, predsedom predstavenstva Slovak Smart City Cluster, poslancom mestského zastupiteľstva v Poprade a poslancom zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. Ďakujeme mi pekne, že ste boli. Ja ďakujem za pozvanie a želám všetkým príjemný večer. Ďakujeme pekne.